Globálna ekonomika sa topí v dlhu. Len v roku 2024 bolo vydaných cez 18 biliónov dolárov, a to vo vládnych dlhopisoch. Americký dlh prekročil 36 miliónov dolárov a nikto z kompetentných nemá reálny plán, ako to celé zastaviť. Od roku 2019 sa globálne zadlžovanie vlád takmer zdvojnásobilo. Z približne 9 biliónov dolárov ročne sa v Amerike dostali na 18 biliónov dolárov. To znamená, že vlády si požičiavajú dvakrát rýchlejšie ako pred pandémiou COVID-19 a vôbec to nespomaľuje. A tu sa už nebavíme len o reakcii na krízu, ale o štruktúrálnom probléme. Preto sa v tomto videu zameriame na dlh Ameriky. Dlh, ktorý by sa mal v ideálnom svete splácať, ale ako už dobre vieme, nie všetko je tak jednoznačné, ako sa na prvý pohľad zdá. Ahojte, moje meno je Stanislav Sentelik a ja vás vítam pri ďalšom investičnom videu. Najväčšími motormi zadlžovania sú poväčšine rozvinuté krajiny. Z 18 biliónov dolárov vydaných v roku 2024 pochádzalo približne 16 miliónov z bohatých ekonomík. Dlh si hromadia nielen kvôli núdzovým situáciám, ale aj pre starnúcu populáciu, nafúknuté rozpočty a rastúce platby úrokov. Neberte ma zle, dlh nie je automaticky zlý. Dôležitá je udržateľnosť dlhu, a teda schopnosť splatiť to, čo dlhujete, a to aj bez toho, aby ste vyvolali platobnú neschopnosť alebo potrebovali záchranný balík. Inak povedané, dokáže vaša ekonomika rásť dostatočne rýchlo na to, aby pokryla vaše záväzky bez toho, aby skrachovala. Ekonómovia obvykle používajú pojem R-G, ak chcú určiť, ako je na tom daná krajina s dlhom. Tento vzorček predstavuje reálnu úrokovú sadzbu, čo predstavuje R, a G reprezentuje reálnu mieru rastu, alebo tiež tempo rastu príjmu. A z tohto vzorčeka môžu nastať dva scenáre. Ak je R menšie ako G, a teda úroková sadzba je menšia ako tempo rastu príjmu, tak dlh sa ľahšie zvláda. Ak naopak R je väčšie ako je G, ste v problémoch, pretože úroky sa hromadia rýchlejšie, než vaša ekonomika rastie. A hádajte, ktorá situácia sa deje teraz. Spojené štáty mali roky šťastie v tom, že držali nízke úrovne úrokových sadzieb, čím udržiavali tento vzorček v rovnováhe, a teda tempo rastu príjmu prevyšovalo reálnu mieru rastu. Ale aktuálne sme svedkami toho, že sadzby rýchlo rastú a rast ekonomiky sa spomaľuje. Posledné dáta za HDP ukázali pokles rastu HDP, a to na úrovni 0,2%. Inými slovami, vstupujeme do fázy, kedy reálna úroková sadzba prevyšuje tempo rastu príjmu. A to znamená, že dlh sa stáva kumulujúcim sa problémom a pomaly sa USA ako aj celý svet s ním dostávame do dlhovej špirály. A týmto sa dostávame k pojmu zvanému fiškálny priestor. To je priestor, ktorý má krajina na ďalšie požičiavanie v prípade núdze. Môžete si ho predstaviť ako váš limit na kreditnej karte. Spojené štáty mali z historického hľadiska veľký fiškálny priestor. V roku 2017 bol ich dlh k HDP približne 73% a mali dostatok manevrovacieho priestoru. Ak sa pozrieme na rok 2024, tak dlh dosiahol 124 HDP. Tým sa nám tento fiškálny priestor začína stenčovať. Ako náhle dosiahnete fiškálny limit, pomyselný bod, kde trhy stratia dôveru investorov, že sa dokážete z dlhu požičiavaním dostať, sadzby prudko stúpnú. Investori začnú panikáriť a opúšťajú trh. A vy si budete musieť vybrať. A to buď drasticky znížiť výdavky, zvýšiť dane, alebo vyhlásiť platobnú neschopnosť štátu. A toto nie je teória. Stalo sa to ako Grécku, Argentíne, tak aj Libanonu a ostatným krajinám. A tu sa dostávame k tomu najdôležitejšiemu. Podľa OECD, Organizácie pre hospodársku spoluprácu, viac ako 45% dlhu maturuje do roku 2027. Po slovensky ich splatnosť je do roku 2027. To inými slovami znamená, že bilióny dolárov budú musieť byť refinancované pri vyšších úrokových sadzbách. A aktuálne sa sadzby v USA držia na hodnote 4,5%. Ak sadzby ostanú vysoké, vlády budú platiť viac len za to, aby sa udržali nad vodou. A to je masívne riziko refinancovania. To je jeden z dôvodov, prečo Trump tlačí na Fed so znižovaním úrokových sadzieb. Nikomu sa tento obrovský dlh nechce splácať a už vôbec nie navyšovať. Ale pozrime sa bližšie na USA. Štátny dlh USA sa pohybuje na úrovni 36,9 biliónov dolárov. To je v prepočte na jedného obyvateľa 106 000 eur. A to bez ohľadu na to, či sa rozprávame o batoľati, človeku v strednom veku alebo dôchodcovi. Všetci bez rozdielu. Úrokové platby aj vďaka zvýšeným sadzbám sú vyššie ako výdavky na obranu. A predpokladaný dlh do roku 2025 sa má vyšplhať až na 156% HDP.
USA si nepožičiavajú na stavby a infraštruktúru alebo na investovanie do technológií. Požičiavajú si na to, aby boli schopní platiť úroky z predchádzajúceho dlhu. A možno sa pýtate, prečo je to také zlé? Za týmto zhoršením stoja 4 hlavné faktory. Poprvé je to starnúca populácia. Viac dôchodcov znamená vyššie výdavky na sociálne zabezpečenie a zdravotnú starostlivosť. Niečo podobné zažívame aj tuto u nás na Slovensku. Po druhé, rastúce náklady na zdravotnú starostlivosť. Spojené štáty míňajú na zdravotníctvo oveľa viac ako ktorákoľvek iná bohatá krajina. Po tretie, nízke príjmy do rozpočtu. Zníženie daní v roku 2017 znížilo príjmy bez zodpovedajúceho zníženia výdavkov. To znamená, že do štátnej pokladnice prúdi menej peňazí a náklady sa zvýšili. A po štvrté, platby úrokov sa zvyšujú so zvyšujúcimi sa sadzbami. A v súčasnosti je to najrýchle rastúca položka vo federálnom rozpočte. Sociálne zabezpečenie a zdravotná starostlivosť sú povinné výdavky. O nich sa nehlasuje ročne a sú automatické. A ich objem sa nafúkuje. Do roku 2054 sa odhaduje, že dosiahnu 10,5% celkového HDP. Ak k tomu pripočítame úroky, potom budeme míňať viac na obsluhu dlhu, než na všetko ostatné dohromady. Čiže obavy z nesplácania sú opodstatnené. Možno by ste sa teraz mohli spýtať, aké to bude mať ale dôsledky na ekonomiku. Súkromné investície budú potláčané. Keď si vláda požičia bilióny, zaberá kapitál, ktorý by inak mohol ísť do startupov, výskumu a vývoja alebo stavby nových tovární. Menej súkromných investícií znamená pomalšiu inováciu, menej pracovných miest a nižšie mzdy. To je brzda dlhodobého rastu. Ako by sa potom mohla vyvíjať americká ekonomika do budúcna, ak budeme aj naďalej ignorovať dlh? HDP klesne asi o 1,8 bilióna dolárov do roku 2075. A ak si všimnete, v raste HDP ju pomaličky doťahuje Čína. Odhaduje sa, že USA vytvorí o 3,6 milióna menej pracovných miest. A s nástupom AI môže tento narratív stúpnuť oveľa rýchlejšie. Už teraz vidíme veľké technologické firmy prepúšťať vo veľkom. Taktiež sa odhaduje, že mzdy môžu klesnúť až o 5,3% podľa odhadov analytikov a súkromné investície sa znížia o 21,6%. Ďalej sa odhaduje, že majetok domácnosti sa zníži o 24 až 36 tisíc dolárov a úrokové sadzby hypoték stúpnu približne o 1%. A toto sú dosť reálne prognózy, ak sa s tým nezačne niečo robiť a štáty nezačnú šetriť. Globálne dôsledky sú rovnako zlé. Rozvíjajúce sa trhy dostávajú poriadne zabrať. Platili najvyššie reálne úrokové sadzby za 10 ročie len za to, aby si mohli požičať. Samozrejme, toto nie sú jediné ciele, na ktoré štát cieli. Napríklad také klimatické ciele nebudú nikoho zaujímať. Rast, ten sa bude spomaľovať, refinancovanie bude aj naďalej rizikové a pomoc od bohatých krajín bude pomaly vysychať. Ak sa pýtate, čo bude s dolárom, aj ten bude v ohrození. USA sa tešia z privilégia, že tlačia svetovú rezervnú menu, ale dôvera pomaličky slabne. Zníženie ratingu v roku 2025 bol iba začiatok. Dokonca aj ostatné krajiny hľadajú alternatívy, ako napríklad zlato či kryptomeny. A môžete sa pýtať, že prečo je to vlastne tentokrát iné, ako tomu bolo napríklad v minulosti. Centrálne banky kedysi nakupovali obrovské množstva dlhov, ale to už nerobia. Ich podiel na dlhopisoch podľa OECD klesol z 29% v roku 2021 na 19% v roku 2024. Zahraniční investori a domácnosti síce vstupujú na trh, ale sú oveľa citlivejší na cenu, čo znamená, že budú požadovať vyššie výnosy, inak utečú. A tento posun by mohol trhy oveľa viac rozkolísať. Veľkí investori by sa mohli náhle stiahnuť, čo by spôsobilo prudké nárasty sadzieb a vyvolalo paniku. Najmä ak by veľká krajina ako Taliansko, Japonsko alebo USA prejavila známky fiškálnych problémov. Toto je taký tichý zabijak moderných ekonomík. Nezrúti sa to zo dňa na deň, to netvrdím, skôr sa to pomaličky melie, vytláča, kanibalizuje, až jedného dňa trhy zamrkajú a kríza je tu. Týmto videom som chcel poukázať na to, že tento problém nie je udržateľný. Jedného dňa budú musieť USA šetriť a budú si musieť uťahovať opasky, aby tieto dlhy splácali. Zatiaľ to budú vedieť dočasne zvrátiť tým, že znížia úrokové sadzby, čo je najpravdepodobnejší scenár, ktorý sa črtá, aj na základe toho, že inflácia sa ako tak drží na priateľných úrovniach. Osobne si nemyslím, že by sme zajtra mali vytiahnuť všetky svoje investície z akciových trhov v Amerike. To určite nie. Treba mať však na pamäti, kam sa tieto peniaze investujú a ako sa krajina, ktorá sa doposiaľ brala ako kolísko kapitálového trhu, správa voči svojmu dlhu. Preto je dôležité ekonomické dáta sledovať a porovnávať si ich v praxi.
My s mojimi patrónmi si prechádzame aj tieto problémy a preto sme pripravení aj na neočakávané situácie, ktoré môžu na trhu nastať. Netreba predtým zatvárať oči, tie problémy tu sú. Preto ak by ste sa chceli stať súčasťou Patreonu, link nechávam v popise tohto videa. A nezabudni, stále sa vieš pripojiť na 7 dní úplne zdarma. Mám ešte pár voľných miest, tak neváhaj a pridej sa ešte dnes. A ja by som vám chcel všetkým pekne poďakovať za pozornosť, like a zdieľanie tohto videa pomôžu algoritmu, aby sa video dostalo k väčšiemu počtu ľudí. Mne už neostáva nič iné, iba sa vám poďakovať za pozornosť a my sa uvidíme v tomto videu, ktoré si pre vás prichystal algoritmus YouTube a ja sa s vami lúčim. Ahojte.